Hej, tu je Jablko. Poďme si spraviť taký 3D text efekt, podobný ako má napríklad HTML5 boilerplate, hej, takéto niečo. Poďme si ukázať, ako sa to spraví cez CSS-ko. Takže mám tu text a ideme na to. Dobre, možno poznáte CSS 3 záležitosť text shadow, ktorá už podľa názvu napovedá, že asi spraví shadow, čiže tieň pod textom. A môžeme napríklad, že v akej pozícii od textu má byť umiestnený? Hej, jeden pixel, jeden pixel. Čiže bude pixel z vrchu, pixel z ľavej strany. Čiže vpravo dole sa objaví shadow. Nakoľko pixelov sa má rozplíznuť? Dajme tomu, že na 0 má byť pevný. A dajme tomu, že má byť čierny. Hej, a spraví to takéto niečo. Snáď to je vidieť. Je pod ním taký, je veľmi jemne ohraničený černou farbou teraz tento oranžový text. A toto možno poznáte, toto možno viete, ale možno neviete, že sa dá pokračovať. Môžem dať čiarku a ja si to dám do nového riadku, čo není potrebné, ale kľudne môžem pokračovať ďalej. Umiestním ďalší tieň, 2 pixely a 2 pixely. Vzdialený, zase ho rozplíznem o 0 stupňov a dajme tomu, že mu dám nejakú 476, 476 farbu. A toto zopakujem niekoľkokrát. 3, 4, 5, dajme tomu 6. 3, 4, 5, 6 a dám ešte jeden, ktorý bude taký tmavší. 7, po 6, sleduje 7. BAM! Kopa, kopa tieňov. A túto černú farbu dám troška slabšiu. Din, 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 bum, bum. Haha, výborne. Tadá! 3D text effect pomocou text shadow. Hej, okej. Okay. A to by sme mali. Ok, teraz si možno hovoríte, toto je celé, kvôli tomu to som pustil video. Nuž, ja som hovoril, že to bude turbotyp. Ja som vás varoval. Turbotyp. Drobné jednohúbky vedomostí a poznatkov. A ja nechcem vás totiž odberať o drahocenný čas. Možno sedíte v práci za počítačom a rozmýšľate, o koľko lepšie by vám bolo doma za počítačom. A možno sedíte doma za počítačom a rozmýšľate, ako sa váš život dostal do tejto bezodnej špirály počítač, spánok, počítač a ako sa z nej dostať. Večer si líhate spať, váš malý spánok seba neznášania a ráno sa budete unavení, rozmýšľajúc, uvažujúc nad absurditou sveta okolo vás a nad tým, čo dnes budete robiť, aby ste tieto myšlenky vyhnali z hlavy, aspoň na pár sekúnd v tom celom zhliadli zmysel. Rozmýšľate nad všetkými vecami, ktoré chcete robiť, ale niečo vás brzdí a rozmýšľate nad tým, Čo to je? Je to vaša lenivosť, alebo je to fakt, že vo vnútri viete, že to celé nemá zmysel? A tak si radšej spravíte čaj. Dúfajúc, že vám pomôže nájsť ten ojedinelý moment, kedy si uvedomíte, že všetko, čo vás trápi, sú len projekcie vášho vnútorného ja, produktom reality, ktorá je subjektívna a len vaša, rovnako ako tie problémy, ktoré vás teda v konečnom dôsledku nemusia trápiť. A snažíte sa nájsť tento moment a natiahnuť ho na celú vašu existenciu. A toto je dôležité, toto sú naozaj dôležité myšlienky. A posledné, čo potrebujete, je, aby do vás nejaký zmrd na internete pol hodinu tlačil múdrosti. A preto turbotyp. Jednohúbky vedomostí. Ak to však nie je to posledné, čo potrebujete, ak to je infekt, to prvé, čo potrebujete, behnite na Zajtra.sk a nájdete si seriál Nauč sa jQuery, prípadne seriál Nauč sa CodeIgniter a počúvajte. Prajem vám hodiny zábavy a poznania a otvorenej mysle. ten jablko. Ten jablko zvykol byť štipný. Čo sa stalo? A možno stále je. Uvidíme sa na budúce. Brm.